Takže čau, moje meno je Majo a dneska si ideme spraviť rozbor novej hry, tá starej, ale ako pre mňa novej, lebo zajtra ju idem točiť. Tu Jurassic Park. The Hardner. Zatiaľ to vyzerá dobre. Hej, ak tá hra bude takto vyzerať, tak to možno dám aj na jeden záťah. Teda by ste chceli. Ty kokos, to je dobre. Ty. Dúfam, že to bude aspoň aj v slovenčine, aby som si to mohol pozrieť. Lebo je to je také dobré, tá hra. Adventure. Hej, ak to bude takéto dobré, tak možno spravím aj druhý diel, ako... Dobre, ako dobre. Dobre. Teším sa.